Jedna, hra! Mačkajte ten prvý. Nemáš, máš? Počkaj, tam máš zopäť tú gulu. Treba si ju vyčistiť. Chod si vyčistiť zbraň, Miloš. Miloš, chod si vyčistiť zbraň. Miloš, máš už máš tam rozbitú gulu. Labudo, no labudo to nevie. Mám. To bola pekná hlava. Pekné. Ale jak tu do hlavy? Dobre, keď zven. Máte som ju dal na kúšku. Ja. Jaká hlava? Ty čokor. A on tam bol v tej tme, ako ho tam nevidel v tej tme. No, to bola celovica. Dobre, ja si riadne, nie? No je práve v pôde. Hej.